Nikdy nepriraďuj hostia do izby 616. Tá veta nebola nikde zapísaná. Bol to len čepot, ktorý som občas začul medzi zamestnancami hotela. Smiali sa na nej, ako by išlo o žart, ale vždy som mal pocit, že v ich očiach je niečo viac. Možno náznak strachu, nejakej obavy. Pracoval som ako nočný recepčný v hoteli na okraji mesta. Bol to jeden z tých starých hotelov, ktorí sa kedysi mohli píšiť eleganciou, no teraz už len odrážajú úpadok. Steny zdobili vyblednuté tapety, lustre boli matné od prachu a vo vzduchu visel jemný závan plesne, ktorý sa nikdy nedal úplne odstrániť. Väčšinu noci tam bolo ticho. Občas nejaký unavený cestujúci alebo zvláštny pár, ale inak len ja a hodiny tykajúce na recepcii. V tú noc, ktorú nikdy nezabudnem, lialo ako z krhly. Bolo krátko po polnoci, keď do hotela vkročila žena. Priznám sa, že ma hneď zaujala, nielen preto, že bola premočená od hlavy po pety, ale preto, ako sa správala. Neustále sa obzerala cez rameno, ako by ju niekto prenasledoval. Potrebujem izbu, povedala rýchlo a jej hlas bol tichý, no pevný. Podala mi premočenú peňaženku a triasla sa, či už od chladu alebo od strachu, to neviem. Máme voľnú izbu 616, odpovedal som automaticky a ťukal do klávesnice. No v tej chvíli som si všimol, že zmenila výraz. Jej oči sa rozšírili a na tvári sa jej objavil výraz absolútneho odporu. Tu nie, zašepkala takmer nečujne. Prosím, nie izbu 616. Pozrel som sa do systému, bohužiaľ iné izby boli obsadené alebo uzavreté kvôli rekonštrukcii. Je to jediná voľná izba, povedal som. Zhlboka sa nadýchla a nakoniec prikývla. Ako by rezignovala. Pri preberaní kľúča mi však šepla. Ak ma ráno nenájdete, nechajte to tak. Po odchode som mal zvláštny pocit, ktorý som nevedel vysvetliť. Niečo na jej pohľade mi zostalo v hlave, ako by jej oči kričali o pomoc, ktorú som jej nedokázal poskytnúť. Ale bol som unavený a presviedčal som sa, že to je v podstate len paranoja. Chodba na 6. poschodí bola tichá. V tom hoteli boli vždy tiché chodby, ale táto mala iný pocit. Ako keby ťa niekto sledoval. Kamera na tomto poschodí mala zlý signál. Už niekoľko dní, takže som si jej šum v podstate ani nevšimal. Všetko bolo normálne, až kým hodiny na recepcii neodbili 3:00 ráno. Na monitore sa z ničoho nič objavila statická porucha. Krátke blikanie kamier. Pri izbe 616 sa objavil tieň. Bol tam síce len sekundu, no zdalo sa, že tam niekto stojí presne pri jej dverách. Skúsil som zavolať do izby. Žiaľ, žiadna odpoveď. Druhýkrát, tretíkrát, nič. V telefóne bol len slabý šum, ako by bolo spojenie prerušené. Vystúpil som na 6. poschodie s baterkou v ruke. Plný strachu, no chodba bola chladná, v podstate takú chladnú si ju ešte nepamätám, chladnejšia než zvyčajne. Možno to bolo tým dažďom, možno klimatizáciou, ale cítil som, ako mi mráz prechádza po chrbte. Dvere izby 616 boli pootvorené. Pomaly som ich postrčil baterkou a osvetlil som priestor danej izby. Izba vyzerala takmer normálne. Posteľ bola ustlaná, zlacony sa jemne hýbali v prievane. Ale niečo nebolo v poriadku. Na zrkadle boli slabé odtlačky rúk, ako by sa ich niekto zúfalo snažil zoškrabať. Keď som pristúpil bližšie, všimol som si na skle slova: Pozeráš sa, ale nevidíš. Za mnou sa ozval zvuk. Jemné klopanie, ako bosé nohy na koberci. Otočil som sa, no chodba za mnou bola prázdna. V
tej chvíli som si všimol, že dvere do izby sa pomaly zatvárajú, ako by ich niekto tlačil zvonku. Keď som sa otočil späť k zrkadlu, môj odraz nebol jediný. Za mnou stála postava, jej tvár bola prázdna. Žiadne oči, len hlboké miesto, kde by mali byť. Zrazu svetla na izbe zhasli. Ráno si na recepcii všimli, že izba 616 je odomknutá. Keď ju prišli skontrolovať, nenašli žiadne známky môjho pobytu. Iba zrkadlo, do ktorého bolo hlboko vyrité. Jedného nahradí iný. Od toho dňa už izbu 616 neponúkajú. Dvere sú zamknuté a kľúč chýba. Ale niektorí zamestnanci tvrdia, že občas v noci počujú v tej izbe tiché kroky alebo vidia svetlo, ktoré by tam nemalo byť.